Dobrý deň, milí priatelia. Po predchádzajúcom výučbovom videu, ktorý odkaz ti dávam hore do karty, kde som vysvetloval, ako sa násobia a delia kladné a záporné čísla, tak teraz som si na vás nachystal takéto video, ktoré bude zamerané teda na násobenie kladných a záporných čísel, keď v tomto poslednom príklade mám aj delenie, aby akože tam bola jemná upútavka, že pri tom delení to možno bude fungovať rovnako. Ale našou úlohou bude určovať znamienko súčinu, respektíve teda v tomto prípade znamienko podielu. A práve to znamienko závisí od počtu tých záporných činiteľov, ktoré tam budeme mať, pripomínam, s výnimkou tohto posledného príkladu, i keď namiesto toho delenia, keby si tam predstavil krát, tak by to bolo úplne rovnaké, akurát by ti vyšiel iný výsledok. Takže od samotného počtu záporných činiteľov pri násobení mi závisí samotný výsledok toho súčinu, ale teda znamienko, nie výsledok, ale hlavne to znamienko. A zapamätaj si, že ak je počet tých záporných činiteľov, to znamená čísel, ktoré majú pri sebe znamienko mínus, ak je počet záporných činiteľov párny, tak výsledok bude vždy kladné číslo, čiže výsledok je kladný. Napíšem to len takto schematicky, symbolicky, že tam bude plus. A druhá vetička. Ak je počet záporných činiteľov, čiže ak je počet záporných činiteľov nepárny, to znamená 1, 3, 5, 7 a tak ďalej, tak ten výsledok je záporný, čiže záporné číslo. Pokiaľ je ten počet párny, tak výsledok je vždy kladný. Pokiaľ by som tam mal náhodou niekde 0, tak sa týmto vôbec nemusím riadiť, pretože výsledok pri násobení 0 je vždy 0. Takže pri takýchto príkladoch, pokiaľ ja mám násobenie, respektíve aj toto delenie, tak najskôr na čo sa pozeráš, tak je počet tých záporných činiteľov, ktoré sa ti v tom samotnom násobení vyskytujú. Pokiaľ je ten počet záporných činiteľov párny, tak je jasné, že ja tu nemusím písať plus. Ja si len uvedomím, že ten výsledok bude určite kladné číslo. No a keby náhodou sa mi stalo, že v tom príklade mám nepárny počet záporných činiteľov, to znamená, že by tam bol 1, 3, 5, 7 a tak ďalej, tak tamto mínusko musím samozrejme napísať. Ano, takže prvé čo, tak sa pozriem v príklade A, no, mám určiť znamienko súčinu a vypočítať, respektíve, no dobre, tak z tohoto si spravíme súčin tiež, aby niekto nefrflal, že prečo tam delí, keď v nadpise mám súčin, tak teraz máme súčin, máme zadanie korektné. Pozerám sa na Ačko, hľadám záporné činiteľe, to je jeden, druhý. Prečo je záporný? No pretože majú pri sebe znamienko mínus, sú dva. Viem, že je tam teda párny počet záporných činiteľov, čiže výsledok bude kladný. Ja tu nemusím ale písať to plusko, ja si to len predstavím. No a potom pracujem s číslami, iba 5 x 2 je 10, x 3 je 30. Podľa môjho názoru je jednoduchšie najskôr si určiť to znamienko samotného súčinu a až potom tú číselnú hodnotu, pretože ak by si to mal násobiť, že 5 x minus 2 je minus 10 a minus 10 x minus 3 je plus 30. Prečo to takto neodporúčam? Pretože je tam podľa môjho názoru väčšia šanca, že tam spravíš niekde chybu. Kdežto keď si takto vyriešiš najskôr znamienko a potom tú číselnú hodnotu, tak podľa môjho názoru je tamto riziko menšie. Bčko. Pozerám sa, je tam jeden záporný činiteľ, mínus jednotka, takže budem písať mínus určite a násobím 4x3 je 12, x 1 je 12. A to mínusko už tam máme vyriešené, čiže výsledok je mínus 12. Cčko. Tu mám jeden, druhý, tretí záporný činiteľ, takže ich nepárny počet, automaticky píšem mínusko a násobím 8x3 je 24, x 1 je 24, x 2 je 48. A je to jednoduchšie než 8 krát minus 3 je minus 24. Minus 24 krát minus 1 je 24 a 24 krát minus 2 je minus 48. Najskôr vyrieš znamienko, potom číslo a šetriš si tým aj čas. No, tu máme čo? Tu máme dva záporné činiteľe, takže výsledok bude kladný, to ani nemusíme riešiť, plusko nejaké. No, 16 krát 8 je veľa. 8 krát 6 je 48, 4 mi zostali, 8 krát 1 je 8 plus 4 je 12, čiže to je 128 a 128 krát 2. Aj na tých starých počítačoch, že bolo nejakých 256. Pretože máme zase párny počet záporných činiteľov, tedy je výsledok kladný. Takže to bola zase nejaká taká fintička, pomocou ktorej by si si mohol pomôcť, ako si urýchliť výpočty, ako možno minimalizovať riziko nejakej chyby a tak ďalej. Najskôr znamienko, potom číslo a nemal by si s tým mať problém.
No a určite sa na tomto YouTube kanáli ešte pozrieme na taký mix príkladov, kde budeme mať aj násobenie, sčítanie, odčítanie, delenie, poradie počtových operácií, kde už budeme musieť všetky tie poznatky, ktoré už máš aj vo videách dole v popise, jednoducho využiť, aplikovať a nejakým spôsobom si poprepájať, uvedomiť si, že čo má prednosť, ešte keď sa do toho dajú zátvorky, no bude to ešte celkom dosť. Takže majte sa pekne, hlavne buďte zdraví, držte sa a teším sa na vás v ďalších videách. Predtým ešte tam nezabudnite ťuknúť na like, ťuknúť na odber, na komentár a pozrieť možno aj na sociálnej siete, na Instagram, na Facebook, matikar.sk. Ahoj.